Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Strýko Imrich chce vedieť, čo je nové vo svete. Čo sa deje? Nikto neprekročil plán? Noviny a časopisy môže Imrich jednoducho čítať aj na internete. Žiadna delegácia? Na adrese www.zoznam.sk nájde len podstatné správy. To je Dean Reed? Každý deň sú na internete články o celebritách, športové výsledky, televízny program aj počasie. To všetko zadarmo. Dokonca aj prehľady akcií v supermarketoch. Sami si vyberiete, čo vás zaujíma. Na budúce strýko Imrich nájde auto svojich snov. S internetom od T-Comu.